Zvyknú vám niekedy turisti, záujemci aj telefonovať do horského hotela? Aké sú tu podmienky? Či sa oplatí prísť sem, či na bežky, či na bicykel? Áno, občas sa stane, že zavolajú, ale väčšinou si to asi na tom internete skorej nájdu, aké sú podmienky, lebo je dole zavesená webkamera na lyžiarni. Tak. To áno, z toho sa tešíme, ale predsa len dolu vládnu dosť iné podmienky ako tu hore. Hej, vládnu, ale no. No to nemôže byť dobre. Dobre, v pohode. Zvládame.